Momentom je v plnom prúde stavba nového závodu na výrobu umelých vlákien. Novú obrovskú továreň, nazvanú Gavron, budujú podľa plánov a skúseností sovietských odborníkov. Skupina technikov na čele s inžinierom Alexandrom Popovom, ktorá pracuje na výstavbe teplárne, sa zaviazala, že do 11. zjazdu strany pripraví objekty na montáž strojového zariadenia. K ich záväzku sa pripojili aj montéri vítkovických železiarní, ktorí pracujú na stavbe železnej konštrukcie. Záväzky všetkých robotníkov a technikov smerujú k tomu, aby závod dali do prevádzky už v júli budúceho roku.